Pane? Rozhodli sa zvieratka, správa o tom lečí. Správa krátka prekrátka, obdarujú deti. Jablčko dá Ježko hneď, orech veverička. Včielka pridá sladký med, čo maluje líčka. Zajko mrkvu hoja hoj, pod jedličku chystá. A ovečka zvonček svoj, už je to vec istá. Zvieratka dar zanesú doma čerskej školy, dečom na tú adresu, kde k ním dobre boli.